Dobré ráno, pozdravujem z kempu Sedmihorky, je to v Českom raji a ja síce vyzerám možno hrozne takto ráno, ale vyspal som sa výborne aj vďaka jednému spacáku. Je to spacák, ktorý je hrubý, ťažký, má asi 2,5 kg, je vhodný skôr do auta, než na nejakú turistiku. Ale dlho som o ňom sníval a rád by som vám ho predstavil, pretože nejde o žiadnu spoluprácu, ale o spacák, ktorý som dlho hľadal. Ešte než prejdem k samotnému spacáku, nezabudnite si nejaké vankúše. Ja mám vždy v sklade, kde mám kempingovú výbavu a nakladám ju do auta, aj tieto vankúše, pretože som si minule zabudol zobrať z domu a museli sme kúpiť nejaké náhradné. Ľudia, čo ma poznajú, vedia, že zbožňujem obchod Pepco a Kik a takéto podobné. No, fakt nie, ale na druhej strane vás vedia zachrániť práve v situácii, keď ste niekde na Šumave a nemáte vankúše a to je jediný obchod, ktorý je po ceste a nakoniec ich využívame aj naďalej. A takýto vankúš viete hodiť aj do pračky a potom celý oprať po sezóne. Toto je teda Husky Gary, spacák, ktorý je ťažký, veľký, trojsezónny, do minus 5 až údajne. Ja hovorím skôr niečo iné, je to do 5 stupňov. Keď spíme v aute, kde nám od spodu nejde, teda chlad, tak do tých 5 stupňov, keď mám na sebe merino tričko, nejaké spodky a vlnené ponožky, absolútne v pohode. A do tých 0 hranične. Lenže v mraze ja už nespávam v aute, nekempujem, pretože vtedy sa kondenzuje voda aj na oknách a nemám žiadne vyhrievanie do auta. Keby som mal Webasto, niečo podobné, tak asi to zvažujem, ale zatiaľ nejaké nezávislé kúrenie nemám a riešiť to budem asi možno nejakou vyhrievacou alebo vyhrevnou alebo ohrievacou dekou, skladka elektrickou dekou, napojenou na záložný zdroj, lenže tá pri odbere 100-150 W z 1000 W-hodinového záložného zdroja vydrží možno jednu noc. Takže viete, no, mám také riešenie, mám to v pláne možno niekedy vyskúšať, ale na jednu noc viac nie. No a ten spacák teda, čím je zaujímavý? Tým, že má flanelové vnútro. Je to bavlna teda a naozaj to pôsobí teplo, aj keď idete v chlade do toho spacáku, keď vliezate. To je môj najväčší problém, keď idem do spacáku, že tam vleziem a je studený. Takže toto vôbec tak nie je. Spávam v tom nielen ja, ale aj moja dcerka, 10-ročná už. Tým pádom je to na ňu trošku veľké, ale nie som fanúšik detských spacákov, pretože potom ich čo? Akože budem predávať a zaskupovať ďalšie, takže tento spacák za 75 eur funguje aj pre ňu. Človek sa v tom tak nešmíká, pôsobí to teda teplo a zvonku je taká šušťakovina, ale je odolná. Nie je to len taký obyčajný lacný materiál, prekvapilo ma to. Samozrejme, nečakajte zase zázraky. Mám aj páperový spacák, ktorý je úplne kompaktný a keď ho vyrolujem, rozbalím, múmiovi, tak to je niečo úplne iné. A to je na turistiku lepšie. Spávam v ňom zase niekde inde, ale do auta, keď idem a vo dvojici, tak beriem vždy toto, pretože je to úplne ideálne riešenie. Dekový spacák má výhodu, že ho viete celý rozopnúť úplne do veľkého obdĺžnika a môžete ho použiť ako prikryvku aj pre návštevy, alebo aj pre vás, napríklad niekde. No viem si to predstaviť, že dám veľkú deku na zem, vonku, na to dám toto a môžem si na to ľahnúť napríklad cez deň a oddychnúť si niekde pod stromom. Ten spacák tým, že je samozrejme dekový, je obdĺžnikový, tak sa v ňom dá aj otočiť pohodlnejšie. Neviem úplne výhody a nevýhody múmiových spacákov a dekových spacákov, pretože mám obidva a v podstate ten dekový sa mi páči viac. Samozrejme, nie je taký úzky, nie je tak okolo vás, neoblieha vás tak natesno, takže tam sú trošku straty. Aj keď spíte, tak trošku aj von aj a tak ďalej. A zase ten flanel je teplý a nikdy mi to neprekážalo. Takže tento Husky Gary za 75 eur je spacák, ktorý som si vysníval. Konečne som si ich tento rok kúpil, vyskúšal ich celú sezónu. A ak máte nejaké otázky, pýtajte sa v komentároch. Takisto budem vďačný aj za iné typy na spacáky, ktoré sú fajn a ktoré možno patria k tým dekovým ťažším. Určite platí, že tie páperové sú najlepšie, lebo sú kompaktné a neviem čo všetko, ale sú situácie, kedy sú tieto vlastnosti úplne zbytočné. Ja v aute dosť miesta mám a chcem radšej flanel, chcem radšej nejaký textil cítiť, nejakú bavlnu, než tú umelinu, ktorá je zvonku a ktorá skôr chráni spacák pred ostatnými vonkajšími vplyvmi.
Možno by ma potešilo, keby mal ešte nejaké protišmikový spodok, protišmikové riešenie od spodu. Tak to má jeden môj páparový spacák, ale na druhej strane veľmi ľahko tým, že to je veľké, tak sa v tom viem aj otočiť v noci. Že sa preberiem a potom to zase trošku upracem a dám to tak, ako má byť. Pričom ten dekový spacák má jednu časť dlhšiu, je tam normálne časť pre vankúš, tam si dávame vankúš. No a túto časť si môžete otočiť a potom to máte ako keby prikryvku hlavy, keby vám náhodou bolo chladno a vy chcete sa prikryť úplne. Takže dá sa s tým trošku aj manipulovať v noci a nájsť si nejakú inú polohu. Práve tento dekový spacák viem pekne rozopnúť a keď mi je v lete v ňom teplo, tak sa jednoducho odkopem a potom zase iba prikryjem. Naozaj mám pocit, ako keby som bol doma v perine. Aj keď samozrejme doma mám všetko páperové a toto je umelina vnútri. Aj to uskladňovanie nie je dobré, keď je to úplne stlačené. Tieto spacáky je lepšie, keď máte trošku na voľno, takže ja ich napríklad celú zimu určite budem mať asi v sedačke len tak uložené, aby sa to proste nespľaslo. Lebo predsa len, akože nečakám, že tam vnútri bude nejaký super truper materiál, ktorý môže byť stlačený 3 roky a potom ho rozbalím a sa to krásne nafúkne. Tak sa správa skôr papierie, ktoré je významne drahšie. Ešte musím upozorniť, že mám dva spacáky a jeden má zips napravo, druhý naľavo. Tento zips môžem potom použiť na spojenie s ďalším a máte vlastne dvojitý spacák. Neviem, na čo to je dobré, nikdy som to nepoužil, ale dá sa to. Takže sú tu dva zipsy. Najprv spodok, ten sa zapne takého malého L-ka najprv a potom zapínate tú bočnú stranu. Takže aj večer, keď si náhodou odopnete úplne zips, tak si neodopnete nohy. Nikdy. Toto je úplne iný zips. Tak to zrolujem. Bez toho si to neviem predstaviť, lebo to vylieza z toho vaku. Takže... proste jednoduchá záležitosť, ale ono sa to roztvára, strašne to je to priečné. No až teraz to... No a tuto dôležitá vec. Najprv zapnite tieto pracky, takže druhá, až potom ťahajte zips, až keď to je stiahnuté. Lebo inak ten zips zničíte, on sa napne a roztrhne.